Všetkých fanúšikov SK Slovan Bratislava opäť pozdravujeme z tehelného poľa. Tak ako sme vám slúbili, pokračujeme s reláciou Názor experta. Po Samovi Slovákovi je tu ďalší bývalý hráč SK Slovan Bratislava, jeho bývalý spoluhráč a taktiež ročník narodenia 75 Jožko Valachovič, s ktorým rozanalizujeme zápas 20. kola Fortuna Ligy medzi Sereďou a Slovanom. A Jožko Valachovič nám taktiež povedal jeho bezprostredné pocity pri návšteve nového tehelného poľa. No za mňa výborné, hovorím. Videl som na Facebooku, videl som na internete, na sociálnych sieťach, ale naživo je to ozaj ešte krajšie a je to nádherný štadión. Čaká na zápas so Sereďou v sobotu. Je to nováčik, ktorý stále pomýšľa na to, že by sa mohol dostať do tej prvej šestky. Je to prekvapenie pre teba? Tak určite. Sereď je pre mňa príjemným prekvapením a ako nováčik zatiaľ je, myslím, na 6. mieste, aj keď posledné 3 kola rozhodnú o tom, či sa umiestni prvej šestke alebo nie, bude to mať veľmi náročné aj s tým, že teraz ho čaká Slovan, ale pre mňa príjemným prekvapením. Výsledok 1-0 v Dunajskej Strede, ako si vnímal ten zápas? Čo ukázal? Tak ako pre oko diváka to nebol najkrajší futbal, ale myslím si, že Slovan tam hral účelne, vyhral zaslúžene, bol lepším mužstvom a iba potvrdil tú nadvládu slovenskej lige. Ja myslím, že chlapci nemajú ešte ani tak v hlave otvárací zápas na tehelnom poli s Trnavou. Teraz ich čaká Sereď, oni sú profici, vedia, čo v tom zápase chcú dokázať, vedia, že odtiaľ chcú doniesť 3 body a hlavne si myslím, že Martin Ševela a jeho realizačný tím nedopustí, aby hráči niečo podcenili v tom zápase. Ani by som nepovedal, že padne veľa gólov, alebo ja si to osobne nemyslím, lebo Sereď hraje taký dobre organizovaný futbal a obávam sa, že Slovan, pokiaľ nedá čím skôr gól, tak to bude mať ďalšími minútami náročnejšie a náročnejšie, ale myslím si, že Slovan je futbalovejší, má kvalitnejšie mužstvo a že tú svoju kvalitu prejaví aj na ihrisku. Kto by mohol zažariť z kádru Belasich, alebo kto by mohol byť takým tým nosným pilierom na ceste prípadne k víťazstvu? Tak Slovan má veľa výborných hráčov, veľa individualit, ale pre mňa vždy vo futbale bol na prvom mieste kolektív, takže ja myslím, že ten kolektívny výkon určite rozhodne. Andraš Porar má výbornú formu, 16 gólový najlepší strelec súťaže. Myslíš, že sa presadí strelecky aj v tomto zápase? Áno, tak na ňom vidno, že rád tie góly dáva, že sa tie situácie vyhľadáva, takže ja jemu verím v každom zápase, že sa strelecky presadí. Tvoj tip na výsledok? Myslím si, že Slovan potvrdí svoju dominanciu a zvíťazí aj v Seredi a presný výsledok 2-0.